Ahojte, čaute moji krásnej. Ja dúfam, že dnes máte pekný deň, pretože dnes som sa rozhodol, že budem hovoriť o niečom, čo už som chcel dlhšie rozoberať. Málo ľudí o tom hovorí, málo ľudí o tom vie, veľa ľudí si to uvedomuje a nič s tým nechce robiť. A hlavne, chcem hovoriť hlavne o tom pretože každý pomaly Boží deň vy píšete alebo prídete sem a proste porušujete veci, ktoré stále opakujem. Preto o tom chcem dnes hovoriť, lebo vidím, že väčšina ľudí aj tak nad tým ani nerozmýšľa. Pozrite sa na potravinársky priemysel. Tento priemysel potravinársky vás jednoducho nepotrebuje zdravých. Im nejde o to, aby ste boli plní energie, aby ste boli v pohode. Vy ste jednoducho nemuseli chodiť po lekároch. Im ide len o jedno. A to je, aby ste sa stali ich celoživotnými zákazníkmi, doživotnými. A ako to dosiahnu? No jednoducho. Podajú vám na tanier presne to, čo vás pomaličky ničí. Zožiera zvnútra. A pozrite sa napríklad na dnešné jedlo. Rafinovaný cukor, konzervanty, umelé sladidlá, glutamáty, stabilizátory, farbivá, transmastné, kyseliny. Áno, toto celé svinstvo, ktoré proste si denne dávate do tela a ešte za to platíte. A prečo? Lebo vám jednoducho povedali, že je to normálne. Čo je v dnešnej dobe normálne, keď si to tak zoberiete? Nútia nás, aby sme sa transformovali naše myslenie na to, že čo kedysi nebolo absolútne normálne, dnes je úplne v pohode, úplne normálne. Áno? Keď sa necháte jednoducho namotať na takéto veci, tak dopadne to tak, ako to dopadlo doteraz, a ako tento svet, kde speje celkovo, hej? No, ide o to, že napríklad aj, v reklamách vám stále tlačia do hlavy, alebo nám tlačia do hlavy, že cereálie sú zdravé, že light produkty vám pomôžu schudnúť, že, fast foody sú v pohode, keď si ich dáte raz za čas, ale pritom pravda je úplne niekde inde. Pravda je taká, že čím viac týchto s prepáčením sračiek do seba dávate, áno, tak tým viac ste unavení, chorí, máte zlé trávenie, zničenú pečeň, upchaté cievy a nakoniec skončíte aj tak v čakárni u lekára s diagnózou, ktorá z vás urobí doživotného zákazníka farmaceutického priemyslu. Tak to jednoducho funguje. No a teraz si položme otázku. Komu to vlastne vyhovuje? Lebo vám určite nie. Ale výrobcovia potravín a farmaceutické firmy majú z vás perfektný biznis model. Takže najprv vám dajú jedlo plné chemikálií a jedov, ktoré vás pomaly zabíja. A keď sa vám z toho proste pokazí telo, pekne krásne vám nasadia tabletky, ktoré vám síce potlačia príznaky, ale nikdy vás neuzdravia. Nikdy. Čiže do koliečka sa len liečite. 5 rokov, 10 rokov, 15 rokov, 20, 30 rokov sa už liečím. No, treba sa proste jednoducho nad tým zamyslieť a dať si dokopy. Keď je 2 sú 4 a oni vám hovoria, že 3, tak jednoducho asi chápeme, kde nastala chyba. A vy potom idete v tom kolotoči ďalej. Čiže lekár vám predpíše niečo na tlak, niečo na cholesterol, niečo na žalúdok, niečo na depresiu a proste zrazu máte 10 krabičiek liekov doma a ani neviete, že kde a kedy to celé začalo. Áno? A to ešte nespomínam absolútne potraviny pre deti. To je neskutočné, čo dnes dávame deťom, alebo dávate. Sladké cereálie na raňajky, presladené jogurty, sladené nápoje, instantné kaše, rýchle jedlá, plné škrobov a dochucovadiel. Potom sa čudujete, že majú obezitu, alergie,
exémy, cukrovku, oslabenú imunitu, v kuse do koliečka sú choré. A stále sa to vracia a stále sa to opakuje. A telo stále dáva na vedomie vaše alebo to detské, že to nie je v poriadku. A pritom si zoberte, že riešenie je úplne jednoduché a to je, že sa stačí vrátiť k základom, k prirodzeným potravinám, k čerstvým surovinám, jednoducho k jedlu, skutočnému jedlu, ktoré poznali naši rodičia, starí rodičia. Chápete ma? Ale oni nechcú, aby ste to pochopili. Oni chcú, aby ste boli závislí na ich produktoch, aby ste nevedeli variť z normálnych potravín, normálne domáce, poctivé, varené jedlá, ale aby ste sa spoliehali na polotovary, fast foody, doslova vyrobené jedlá, to ani není jedlo, alebo predpripravené jedlá, chápete ma? Lebo viete čo? No, čím viac toho jete, tým viac ste unavení, tým viac potrebujete kávu, energetiaky, lieky, doplnky a zase ste proste v ich hre. Takže, môj krásny, jednoducho je čas sa zobudiť. Proste vezmite si svoje zdravie do vlastných rúk. Pozrite sa na to, čo dávate do seba a začnite rozmýšľať. Nie je proste normálne byť stále unavený. To nie je normálne, že proste mať v 30-ke vysoký tlak, vysoký cholesterol. Nie je normálne, že už malé detičky majú cukrovku. To je výsledok toho, čo do seba dávame a čo nám celý tento proste priemysel podstrkuje. Chápete ma? Pýtate sa častokrát, že čo s tým? Proste začnite od seba. Dajte preč rafinovaný cukor, umelé jedla, polotovary. Preč s tým. Naučte sa proste variť z prírodzených surovín, bežných, chápete ma? Jedzte proste to, čo by ste dokázali nájsť v prírode, nie to, čo prešlo 15 chemickými procesmi, kým sa to proste dostalo na váš tanier. Lebo zdravie nie je v tabletkách. Zdravie je v tom, čo dávate svojmu telu každý jeden deň. Chápete ma? Jednoducho takto funguje. Takže priatelia, žiadne výhovorky. Začnite už dnes a uvidíte jednoducho, ako sa budete cítiť o mesiac, o týždeň, o mesiac, o rok. Hej, postupne. Ono to není nárazovo, že zo dňa na deň, ale tie výsledky budú a vy ich budete vidieť aj cítiť. Čiže držím vám palce, lebo jednoducho vaše zdravie je vo vašich rukách, priatelia. Vidíme sa na budúce. Držte sa.